a že vítajte späť na tomto kanáli. Ako už dobre vieme, nachádzame sa v období, kde je strašne veľa neznámeho. Akcie spoločnosti stúpajú hore-dolu a veľa spoločností je v tomto období ohrozených. Práve preto sa snažia robiť všetko preto, aby prežili. A z jednou z týchto vecí je aj rušenie ich dividend. My, investori, hľadáme v tomto období istotu. Práve preto si dneska povieme niečo o tzv. Dividendových aristokratoch a poviem vám 5 spoločností, ktoré si ja myslím, že môžeme držať do konca života aj cez recesie a krízy, poberať od nich dividendy a využiť zložený úrok. Takže, poďme na to. Čiže, čo sú dividendoví aristokrati? Sú to spoločnosti z indexu S&P 500, ktoré zvyšovali svoje dividendy aspoň 25 po sebe nasledujúcich rokov. A zo všetkých týchto spoločností, ktoré patria do tohto S&P 500, 66 z nich patrí do tejto skupiny. Poďme si povedať 5 spoločností, ktoré si ja myslím, kde by sme mohli nájsť istotu a ktoré nezrušili, ale ešte pritom zdvihli ich dividendy počas kríz a recesí. Snažil som sa vyberať spoločnosti z rôznych odvetví, aby sme sa trošku diverzifikovali. Čiže prvú spoločnosť máme AT&T. Jej ticker symbol je T a táto spoločnosť zvyšovala svoje dividendy 35 po sebe nasledujúcich rokov. Od začiatku roka je cena tejto akcie dole 22% a ponúka teraz dividend yield 6,89%. Čiže AT&T je najväčšia telekomunikačná spoločnosť na svete. Táto spoločnosť vlastní Warner Media, pod ktorú spadajú HBO, Cinemax, HBO Max, Otter Media alebo Turner Broadcasting, ktorého časť je aj Cartoon Network. Ako môžeme vidieť, táto spoločnosť má najväčší počet odberateľov v Amerike, čo vlastne dáva až skoro 40% z celého trhu. A z ich 5G pokrytím by mali podľa mňa aj túto domináciu udržať. Keďže ich služby môžeme využívať hlavne z domu, ani táto situácia, v ktorej sa teraz nachádzame, im nejako neuškodila. A management teraz oznámil, že idú odkúpiť späť svoje akcie v hodnote 4 miliard. Čo vlastne na konci dňa zvýši investorom ich hodnotu akcie. A keď sa pozrieme na ich cash flow, ktoré je konzistentné a rastie z roka na rok, to nám vlastne dáva istotu, že táto firma má financie na to, aby vyplácala dividendy. Druhú spoločnosť máme Coca-Colu, ktorá má ticker symbol KO a ktorá zvyšovala svoje dividendy až 57 rokov. Od začiatku akcia tejto spoločnosti je dole okolo 18%, a ponúka teraz 3,6% dividend yield. Čiže spoločnosť Coca-Cola bola založená v roku 1886 a je to najväčšia spoločnosť, ktorá vyrába a predáva perlivé a neperlivé nápoje. Vlastní licencie viac ako 500 nealkoholických nápojov a predáva svoje produkty vo viac ako 200 krajinách po celom svete. Medzi jej nápoje patria Coca-Cola, Sprite, Fanta, Oasis, Powerade, alebo aj Costa Coffee, Juicy a veľa ďalších. Coca-Cola dominuje v predaji nealkoholických nápojov, kde jej patrí viac ako 50% trhu. A tu môžeme vidieť, že vlastne predaj Coca-Coly padali 6 rokov po sebe, ale potom investovali veľa peňazí do nápojov ako Juicy, čaje, čisté vody, kde sa vlastne diverzifikovali a zvihli takto znova svoje predaje. Čiže si myslím, že Coca-Cola je dosť silná a diverzifikovaná spoločnosť, ktorá je na trhu už viac ako 130 rokov, a vôbec by som sa nebál držať túto akciu na dlhšiu dobu. Tretiu spoločnosť máme Johnson & Johnson. Ticker symbol je JNJ. Táto spoločnosť zvyšovala svoje dividendy po 56 rokov. Jej akcia od začiatku roka je dole iba 3,4% a ponúka dividend yield 2,87%, čiže 4,04 dolárov za jednu akciu. Táto spoločnosť bola založená v roku 1886 a Johnson & Johnson vyrába a predáva detské produkty, ale po túto spoločnosť patria značky ako Listerine, Aveno, Nitrogena a mnoho ďalších. Táto spoločnosť tiež produkuje lieky, ktoré pomáhajú pri liečení napríklad reumy, Alzheimera, rakoviny alebo cukrovky. Hlavne v tomto období sa dosť využívajú ich produkty ako sú rukavice, lekárničky a dezinfekčné prostriedky na ruky, čo im dáva vlastne dobrú pozíciu aj cez toto obdobie. Ich predaje tiež rastú z roka na rok, majú síce dlh 26 miliárd, ale pritom majú viac ako 19 miliárd na účte, ročne majú okolo 19 miliárd free cash flow. Čiže táto spoločnosť je tiež dobre diverzifikovaná a jej produkty používame dennodenne, takže je to podľa mňa super spoločnosť na dlhodobé a isté investovanie. Štvrtú spoločnosť som vybral Colgate Palmolive, ticker symbol je CL. Táto spoločnosť zvyšovala svoje dividendy po 58 rokov. Jej akcia je od začiatku roka hore 6%,
teraz ponúkajú dividendy od 2,41%. Táto spoločnosť ponúka viacej druhov domácich produktov, od zubnej pasty, mydiel, šampónov, deodorantov, pracích produktov, ale aj krmiv pre zvieratá. Ich predaje podľa kontinentov sú 25% Latinská Amerika, 20% Severná Amerika, 18% Ázia, 16% Európa a 6% Afrika. Koncom roka táto spoločnosť odkúpila dve značky PCA Skin a Elta MD, čiže sa diverzifikovala. A keď sa pozrieme na ich revenue a cash flow, tak vidíme stály, pomalý rast. Čiže podľa mňa ďalšia spoločnosť, ktorej produkty kupujeme aj počas kríz a recesií. A je to veľmi defenzívna spoločnosť, takže vôbec by som sa nebál jej akciu držať dlhodobo. A poslednú spoločnosť, ktorú máme, je Automatic Data Processing. Ticker symbol je ADP. A táto spoločnosť zvyšovala svoje dividendy po dobu 32 rokov. Od začiatku roka je táto spoločnosť dole 13% a je to jedna z najväčších spoločností, ktorá ponúka služby firmám pri procesoch, ako sú pohovory, výplaty, daňové priznania, zaznamenávanie pracovných hodín zamestnancov, ale aj zdravotných poistení a dôchodkových plánov. Táto firma ponúka služby viac ako 700 tisíc zákazníkom, bola založená v roku 1949 a jej trhová hodnota je 57 miliard. Ako vidíme, ich revenue má priemerný rast 6,36% od roku 2015 a ich rast cashflowu malo štvrťročne od prvého kvartálu roku 2019 do prvého kvartálu roku 2020 priemerný rast 9,74%. Tým, že má táto firma históriu zvyšovania ich dividend aj počas zlých ekonomických období, môžeme vidieť, že jej služby sa využívajú stále a môžeme ju zaradiť do našej skupiny dividendových spoločností, ktoré môžeme držať dlhodobo. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a chcel by som vedieť, ktoré sú vaše obľúbené dividendové spoločnosti, tak napíšte do komentu, nezabudnite dať like a odber. Dovidenia.